Môžeme si predstaviť tú situáciu tých apoštolov, keď zažívajú to také pozvanie, ktoré im Ježiš dáva, že dajte vyjesť tým ľuďom, ktorí sú okolo. A keď ste dobre si všimli, tak posledná veta bolo, že tam bolo 5000 mužov, okrem žien a detí. Keby sme to na dnešný stav v našom kostole prepočítali, tak možno by tam bolo 25000 žien a možno ešte nejakých 3000 detí. A myslím, že tam bolo viac detí, trošku menej žien. Ale predstavte si, že tam bolo možno 20000 ľudí. Ja, keď som nad tým rozmýšľal včera, tak mi napadlo, keď sme boli na tej lúke, kde sme tú svätú omšu mali, že to musela byť plná tá lúka tam a teraz, ja neviem, jak tam Ježiš ani kázal, jak to robil, či chodil ku skupinkám a všade niečo povedal, či pouzdravoval ich tam, podotýkal sa ich a oni ho zdravili, neviem, jak to robil, ale jednoducho učeníci potom, keď to všetko už prichádzalo ku koncu, tak zrazu prídu za Ježišom a hovoria, že vieš čo, ale že už je večer a že oni sú hladní. A Ježiš podľa mňa ich poriadne zaskočil, keď im povedal, že čo mi to hovoríte, vy im dajte jesť. Neviem, ako oni sa tak cítili, ale podľa mňa boli trošku takí zmetení z toho a možno videli to, čo majú, že 5 chlebíkov a 2 rybky a teraz toľko tisíc ľudí, ale Ježiš v tom nevidel problém. Oni v tom videli problém, lebo Ježiš sa pozeral na to úplne iným pohľadom. A podľa mňa on im chcel ukázať to, že príliš ste zameraní len na to, čo vidíte fyzickými očami, a ja som ten, ktorý chcem vám ukázať, že chcem urobiť niečo, čo je ľuďom nemožné, ale Bohu je to možné. A zrazu oni potom boli takí konfrontovaní s tým Božím zázrakom toho nasýtenia, kde ešte nazbierali 12 košov plných odrobín a nasýtili sa všetky tie tisíce ľudí, ktoré tam boli. A podľa mňa toto si dobre zapísali do svojej mysle a do svojho srdca. A viete čo? Myslím, že toto je veľmi dôležité, aby aj my sme ten pohľad taký na fungovanie Boha mali v našom živote. Ja viem, že možno sme nejak veľa zázrakov nezažili, ale každý jeden z nás možno zažil nejaký Boží vplyv, nejaký dotyk vo svojom živote a môžeme sa k tomu vždycky vrátiť a povedať, že hej, ja som vtedy tak možno nerozmýšľal, možno som niektoré veci ani tak neočakával, ale Pán Boh mi to dal zažiť. A podľa mňa tí apoštoli si to vždy pamätali a mali to vo svojom vnútri. A ja by som dnes nás chcel pozvať do toho, aby sme prijali to také pozvanie vstupovať do tých Božích vecí. V prvom čítaní sme dnes počuli od proroka Izaiáša, ktorý je veľmi zaujímavý, je najviac čítaným prorokom pri svätých omšiach v nedeľu. Až v 36 nedelí v tom cykle trojročnom je naplnených Izaiášovým proroctvom alebo čítaním od neho. A dnes sme počuli to také volanie, ktoré on dáva, že poďte k vodám všetci, čo ste smetní. A je dôležité si uvedomiť ten kontext toho, kde to Izaiáš hovorí. Nebolo to niečo také, že teraz bol na nejakom zhromaždení, kde bolo dobre, kde bolo neviem koľko tisíc ľudí, ale hovoril to ľuďom, ktorí boli v babylonskom zajatí. Boli tam vyprahnutí, smední, unavení, zotročení, nemali slobodu a zrazu Izaiáš prichádza s takou správou, ktorá sa nesie potom, kde hovorí o Hospodinovom služobníkovi. Keby sme si čítali trošku predtým z proroka Izaiáša, tak by sme videli, že on opisuje Ježiša v tom svojom proroctve, kde hovorí o tom, že bude trápený, že bude trýznený, že zomrie, ale že nakoniec porazí smrť. Izaiáš to videl dopredu tým svojim prorockým zmýšľaním, tým, že on to duchovne vedel rozlíšiť, tak zrazu toto ohlasuje a potom, ako keby prichádza nový život a začne hovoriť, že poďte k vodám všetci, čo ste smetní, čo ste unavení. Poďte sa posilniť. Nech príde aj ten, čo nemá peniaze. Kupujte a jedzte bez platenia. To znamená, že to nie je kupovanie, ale to je branie si. Poďte, a prečo platíte striebrom? Napnite svoj sluch, poďte ku mne, počúvajte a budete žiť. Viete, to je obrovské pozvanie pre tých otrokov, ale myslím, že to je pozvanie aj pre každého jedného z nás. Ako keby vyjsť do toho naplnenia seba, kde nám Boh ponúka seba. Ja viem, že každý z nás túži po šťastí. Každý z nás. A každý z nás to tak vidí po svojom. Keby sme teraz mali povedať, tak sa postaviť od pána Giráška, keby sa mal postaviť povedať, že pre mňa je šťastie
neviem, čo by si povedal. A keby každý jeden z nás to tak mal povedať, že pre mňa je šťastie a teraz by sme dali tie tri bodky, podľa mňa by sme boli prekvapení, jak každý pozerá na to svoje šťastie, možno v mnohých veciach by sme sa zhodli, ale každý hľadá to také naplnenie v sebe. A Ježiš je ten, ktorý nás pozýva pozerať sa na šťastie úplne z takej inej dimenzie, do ktorej on chce, aby sme vstúpili. A títo ľudia, ktorí išli z toho babylonského zajatia, tak zrazu počujú dobrú správu. A myslím, že táto správa by mala zaznievať aj pre nás. Že Boh pre nás prestrel bohatý stôl. Vždycky to tak robí a bude to robiť. Viete, v tom druhom čítaní sme dnes počuli, že jeho láska nikdy nekončí. Čo nás môže odlúčiť od Božej lásky? Pavol sa pýta. Viete, to je zaujímavá otázka, ktorú on si kladie, že čo nás môže odlúčiť od jeho lásky? Čo teba môže odlúčiť od jeho lásky? Môže niečo vypnúť jeho lásku? Môže niečo zničiť jeho lásku? Cítite v tom tiež to pozvanie, že on je ten, ktorý nám ponúka seba, pretože nás miluje? On ponúka seba, pretože vie, že my to potrebujeme pre naše životy. On nám dáva seba na stôl, aby nás sítil tým duchovným pokrmom. A tu sme zrazu pri tom, že tu nemusíme platiť. Musíme tu platiť? Koľkokrát sme zaplatili za jeho milosrdenstvo? Koľkokrát sme zaplatili za niečo, čo nám Boh dáva vo svojej láske, vo svojej milosti? Toto všetko je zadarmo. A Izaiáš podľa mňa to veľmi ďaleko videl a poznal tú dobu vo svojom duchovnom zmýšľaní, ktorú my žijeme, že Boh zrazu sa dáva úplne tak zadarmo pre každého jedného z nás. A mne len je niekedy ľúto, že naše šťastie a náš pohľad toho, kde nachádzame šťastie, je trošku odlišný od toho, čo Boh vidí, že je šťastie pre nás. Chápete, čo chcem povedať? Že my sa niekedy tak pomýlime. A myslím, že každý z nás niekedy načlieme do vôd, kde nám to neprinesie šťastie. Možno krátkodobé uspokojenie, možno na chvíľku nejakej radosti, ale hĺbka šťastia ľudskej bytosti je to, keď spočinieme v Bohu a objavíme tú chutnosť toho pokrmu, ktorý on nám dáva. Keď som bol prvýkrát v Mexiku cez tú púť s Luxom, tak sme jeden večer boli v takej reštaurácii, nás zobrali mimo hotela, kde sme bývali a keď sme prišli, tak tam boli všade porozkladané nádherné jedlá, ale bola to čistá zelenina. Taká zelenina, taká zelenina, taká zelenina. A teraz sme sa tak smiali s tými pútnikmi, ja som s mojou mamkou tam bol vtedy a sme sa tak smiali, že čo nám chceli ukázať, vegetariánsku reštauráciu, že čo to je a boli sme veľmi hladní. A tak každý zobral z tej zeleniny, naložil si plné taniere, jedli sme tú zeleninu a o chvíľu, keď už sme sa najedli tej zeleniny, tak dostatočne dobre, predtým ešte bola nejaká taká polievka a zrazu začali čašníci chodiť s takými obrovskými tyčami, na ktorých mali meso napichnuté. A toho mesa bolo asi 12 alebo 15 druhov. A normálne chodili, ale nám zlupovali tie mesa a my sme tak už pozerali, jedno ešte som si dal, druhé tak ťažšie a potom už som len pozeral, že toto všetko som mohol mať, ale zelenina už nepustila, hej. A potom ešte prišli opekané banány a opekané ananásy a to už som naozaj len tak pozeral a obdivoval tých, ktorí to dokázali dať. A ja som si vtedy uvedomil, že som bol taký hladný a som, nie že by som nemal rád zeleninu, ale mám najradšej zo zeleniny cesnak, lebo ten ide za klobásou. A viete, že radšej by som si vtedy dal to meso a ja som sa načgal tou zeleninou. A presne som si hovoril, že aký som, hej, že a všetci sme sa potom smiali a zabávali. A keď som druhýkrát šiel, tak som sa tešil, že už nebudem jesť žiadnu zeleninu a počkám, kým príde to ďalšie. Ale už nás tam nezobrali. Takže už som nemohol urobiť reparát z toho. Ale dnes by to napadlo presne preto, že mám pocit, že my niekedy, a prepáčte tým, ktorí máte radšej zeleninu ako všetko ostatné, alebo ste vegetariáni alebo vegáni, ale že my ako keby sme sa nabrali do seba, najedli tým,
čo nám nedáva v život. A ja viem, že zelenina to je možno zlé prirovnanie, má veľa vitamínov a všetkého potrebného, len chcem povedať to, že niekedy to, čo je potrebné a podstatné pre náš život, nenájde miesto v nás, lebo už ako keby sme sa nasytili rôznymi vecami. A Pán Boh je ten, ktorý nám ponúka seba. Viete, to, čo je lepšie? Čo je lepšie? Povedzte. Nemyslím si, že nájdeme niečo lepšie ako to, že môžem prijať Boha. A viete, niekedy mi je ľúto ľudí, ktorí nemôžu napríklad pristúpiť k stolu eucharistickému a prijať Ježiša. Je mi ľúto tých ľudí, lebo kvôli niečomu nemôžu to prijať. A potom mi je veľmi ľúto ľudí, ktorí môžu pristúpiť k stolu a ako keby nepoznali kvalitu toho pokrmu, ktorým je Ježiš sám a nechávajú ako keby seba samých takých, že akoby sme ho nepotrebovali. Chápete, čo chcem povedať? Že tí, ktorí môžu, to neberú a tí, ktorí nemôžu, by to s takou radosťou prijali a boli by za to veľmi vďační. A preto my potrebujeme pouvažovať o tým, že či tá naša duchovná chuť by nemala byť obnovená znova, aby sme naozaj s radosťou prijímali z toho stola, kde Ježiš nám dáva seba ako pokrm, ktorý nám pomáha pre večný život. A toto je to naše duchovné zvyšľanie. To je to, čo Ježiš a Boh sám hovorí, že poďte ku mne, všetci, poďte sa napiť, poďte sa najesť. A ja viem, že my toto potrebujeme. Ja viem, že my to potrebujeme. A každý jeden z nás. Vy sami viete, že aký sme niekedy vyprahnutí. Jaký sme niekedy sklamaní, možno aj zo seba. Jak sebe ťažko je odpustiť niekedy. Jak je ťažko odpustiť iným ľuďom. Jak niekedy nevieme žiť tú lásku. Ale prepáčte, my sami to nedáme. Ak nebude Boh v nás, ktorý nás bude zvnútra premieňať. Ak nebude On ten zdroj tej našej lásky, tak my to jednoducho nezvládneme. Nebudeme vedieť to urobiť. A tak nás pozývam, aby sme si vážili to Božie veľkorysé gesto, že ja sa vám dávam. Ježiš to urobil. Táto jeho láska nikdy neskončí. Táto jeho láska nikdy nemôže byť ukončená pre tvoj život. Vždy ťa bude milovať. Vždy. Aj keď pre nás to je možno nepochopiteľné, pre nás možno takú lásku si nevieme ani nejak uvedomiť, ani predstaviť, ale jeho láska je taká, že nič nás nemôže odlúčiť od jeho lásky. A toto je to, že on neustále prestiera ten stôl. Tak ukážme mu možno aj dnes, aj teraz v našom srdci, že naozaj sa tebou chceme sýtiť, lebo vieme, že ty si ten najlepší pokrm pre naše životy. Ty si to najdôležitejšie, čo môžeme nájsť. Nič nie je viac. A sme teraz na tom najsprávnejšom mieste, lebo sme pri stole. Jeho slova a jeho tela. A prišli sme sa najesť. Prišli sme sa posilniť. Pane Ježišu, ďakujeme Ti za Tvoju veľkorysosť, že nemusíme platiť za to, čo nám Ty ponúkaš, ale Ty nám to dávaš zadarmo. Prepáč, že niekedy to nechápeme a neberieme, čo nám Ty dávaš. Pomôž nám chápať chuť toho, čo ponúkaš a daj, aby to, čo hovoríme, že s jedlom rastie chuť, aby aj v nás rastla chuť po Tebe. Aby sme mohli stále viac sa cítiť Tebou a prijímať to, čo Ty nám dávaš. Veď Ty si Boh, ktorý žije a kráľuje na veky vekov.